v ktorej býval s rodičmi a ďalšími 7 súrodencami. Na povale sa hral so zápalkami. Čierny dym stúpajúci z rómskej osady bolo vidieť už zďaleka a horieť začala jedna z nelegálnych drevených chatrčí. Miestni sa ju snažili hasiť za radnou hadicou. My sme natiahli jeden vysokotlaký prúd, ktorý sme požiar hasili. O tom, že sa malý Adrián hrá na povale so zápalkami, rodičia nevedeli. Toto gumu palil a všetko orela. Ja som bola malé odzecko do chyči. Ste si toho chlapca všimli, že tam robí oheň na povale? Nie, ja som išiel tu na studňu po vodu. Soska Baržov. Sa bojí. Chlapec, ktorý požiar založil, sa zľakol, z domu ušiel a skryl sa a po osade ho museli hľadať. Ušiel. Kde ste ho našli? Tam. Má popálenú ruku, záchranári ho ošetrili v sanitke. Tá ručku má aj hlavu, všetko pohorelo je. A zápalky prečo ste mu dali? Som mala na kredenec, mi ukradol do kredenec, zobral. A išiel na pújt. Oheň sa rozšíril aj na ďalšie 2 susedné domčeky. Všetko palilo, aj občanský, aj peniazy mi palilo. I nabídky, jedzenie, všetko. A to nám teraz nachrádi škodu. Toto bohužiaľ je taká chudobná rodina, aj nezodpovedná, bohužiaľ. Rodine s 8 deťmi skromný príbytok vyhorel už druhýkrát a raz sa im oheň vznietil od komína. Máte kam teraz ísť? Nie. Starostka im slúbila potravinovú pomoc, no od obce žiadajú aj náhradné ubytovanie. Ona je vlastne prihlásená v Jarovniciach, ona tu nemá ani trvalý pobyt, ani s deťmi. Rodinu aj dnes pred požiarom navštívili terénne pracovníčky, pretože deti nechodia do školy. Všetko sú zaškoláci. Dnes to akurát riešili, bohužiaľ bez odozvy. A prečo nešli dnes do školy deti? Nie. Nechali autobus. Z Olejníkova, Martin Jedinák, televízia Markíza.